Prestaň mi to, Teo. Už je príliš neskoro, aby si cúvla. Váš otec ešte neprišiel domov. Kde si, Ríza? Pane Bože, asi prídem o rozum. Ty si vedel, že mama uniesla Janet, otec. Za to, čím si Selim prechádza, je zodpovedná iba jeho rodina. Alebo mám povedať Ali. Ak odídeš, už sa nevracaj. Po tom všetkom, čo sa stalo, sa mi dokážeš len vyhrážať. Janet. Dnes o 20:30 na Doma a už teraz na vojo.sk.